a brala som to všetko tak povrchne, ale keď som mala asi 16 rokov, tak som sa dostala do takého spoločenstva, kde boli obrátení ľudia a Šenko ako kazateľ a tam som videla, že to je úplne iný svet, než aký som poznala a videla som, že tí ľudia tam naozaj žijú pre Pána, čo som dovtedy nepoznala, také niečo a uvedomila som si, že aj ja chcem prežívať to, čo prežívajú oni. A uvedomila som si vlastne Božiu slávu a aj lásku Božiu, že za mňa Pán Ježiš zomrel a všetko som to mohla tak prežiť vďaka Pánu, lebo to je milosť, keď to niekto dokáže prežiť. A odovzdala som mu svoj život a tak sa snažím, aby Duch Svätý ma viedol aj v mojom živote. A je to najlepšie rozhodnutie, aké človek môže spraviť a som veľmi rada, že Pán mi dal tú milosť, že aj ja som to mohla zažiť. Myslím si, že určite by som nemohla byť šťastná bez Boha, pretože keď už viem, aký je život s ním, tak určite by som to nevymenila. A to prajem každému a nech vás Pán Boh požehná. Ďakujeme, Ivanka, za jej svedectvo. Tak prosím skupinu, aby ste prišli a uctívali. Tak ešte takú technické doplnenie. Prišiel aj brat basista. Tak kým ho pozapájajú, tak vám poviem niečo ešte. Asi pred 2 týždňami som prišiel domov z Poľska a tam som slúžil evanjelium Ježiša Krista a bol som tam asi 9 dní a jeden z tých dní chceli, aby som išiel navštívil väznicu. Väznicu v Poľsku a táto väznica patrí medzi najťažšie väznice v Poľsku a je to v Klocku. Tí, ktorí poznáte Poľsko, tak Klocko to je, tam sú najťažší väzni. Ja som nevedel, kde ma to berú, aby som tam kázal tým väzňom evanjelium Ježiša Krista. A skutočne bol som veľmi prekvapený, na aké miesto som sa dostal, lebo keď sme prišli tam aj s tým človekom, ktorý to vybavoval, tak ten bachár, ktorý mal nás pustiť dnu do tej väznice, tak hovorí, že on tu nemá žiaden doklad o tom od riaditeľa väznice, že my tam prídeme. A tento brat hovorí, že no ale on má kópiu toho papiera, čo jemu bolo ako povolenie dané. Hovorí, no ukážte. Tak ukázal mu a hovorí, dobre, tak zavolám riaditeľa. A riaditeľ väznice hovorí, nechajú tam pasy a pustite ich dnu. Tak sme nechali na tej vrátnici, väznici pasy, išli sme dnu do tej väznice, aby sme zvestovali týmto väzňom Pána Ježiša Krista. A bolo veľmi zvláštne, že veľmi temné prostredie to bolo. Veľmi ťažká väznica to bola, ja som sa to až neskôr dozvedel, že tam boli všetci väzni odsúdení na 20 rokov. A potom, keď sme do jednej miestnosti, dali nám jednu miestnosť, aby sme im tam mohli vyznávať Pána Ježiša, aby sme ich mohli viesť ku viere Ježiša Krista, týchto väzňov, tak naraz som zistil, že guľa bola nie zvonku na dverách, ale znútra. Takže kto vošiel do tej väznici, teda do tej miestnosti, tak nemohol ísť von. Len keď zvonku bachár otvoril zase. Takže sme boli asi s 20 väzňami, sme boli zamknutí v jednej miestnosti bez akéhokoľvek dohľadu strážcov. A teraz bola mi daná
príležitosť, aby som zvestoval evanjelium týmto väzňom. No a tak som im vysvetľoval srdce človeka, vysvetľoval som im, že čo je to vlastne, čo ženie človeka v tom živote do toho všetkého zlého. A celé to srdce človeka som tak nakreslil a vyjavil som to, že čo je to, čo hýbe s človekom. A prečo človek ide do zlých vecí a prečo vlastne sa človek dostáva do väznice. A naraz tí väzni začali plakať. Som dal výzvu, kto by chcel prijať Pána Ježiša do svojho srdca, tak z tých 20 väzňov, 7 väzňov prijalo Pána Ježiša do svojho srdca ako svojho osobného spasiteľa. Plakali tí väzni. A potom som sa dozvedel, že medzi tými väzňami bol, ktorý sa obrátil, ktorý odoznal svoj život Bohu a ktorý plakal tam nad tými svojimi hriechami, bol človek, ktorý bol na 100 rokov odsúdený. Vlastne mal za sebou 4 vraždy, kde za každú tú vraždu dostal 25 rokov. A možno, že niekto z vás si poviete, že na čo takýmto ľuďom? Takíto ľudia si, kto vie, čo zaslúžia. Ale viete, čo hovorí Pán Ježiš Kristus? Že keď len pomyslíš vo svojej myšlienky, keď sa hneváš na svojho brata, čo si urobil? Povedzte to nahlas, kto to viete. Keď sa ty hneváš na svojho brata vo svojom srdci, čo si vo svojom srdci urobil? Ty si ho zabil. Viete, my odsúdime tých, ktorí zabijú fyzicky, ale myslíme, že my, ktorí nemáme vysporiadané svoje vzťahy, ktorí nevieme odpustiť ľuďom, ktorí nám ublížili, že s nami je všetko v poriadku. Aj my musíme vedieť odpúšťať, lebo aj my sme potom vlastne odsúdení. Títo sú na 100 rokov, ale ten, kto nevie odpustiť vo svojom srdci svojmu bratovi, svojej sestre, svojmu otcovi, svojej matke, dieťa, rodičom a rodičia deťom, ak nevieme odpustiť a hneváme sa brat na brata, tak sme ho zabili vo svojom srdci. Hoci sme to fyzicky neurobili, ale podľa slov Pána Ježiša sme to urobili. A sme vlastne väzňami, sme odsúdenými. A viete, nie na 100 rokov, nie na 25 rokov, ani nie na 100 rokov, ale viete na koľko? Na večné veky. To znamená, na večné veky je oddelený od Boha ten, kto sa nezmierí s Bohom, kto má vo svojom srdci neodpustenie, kto má vo svojom srdci hnev voči bratovi, sestre. Možno niektorí si poviete, radšej ako tebe asi nikto nikdy neublížil. Ty tak rozprávaš, ako keby nikto ti v živote nedal ani pácku. Viete, a ja som zažil veľa všeličo. Potom vám to v kázaní ďalej poviem. Ale už teraz nám priestor mojich drahí, aby spievali a chválili Pána. Ďakujem našim mladým za ich krásnu pieseň. Veľmi som vďačný za tieto krásne piesne, ktoré tu zazneli. A verím, že vy, ktorí ste rozumeli tým slovám a počúvali ste ich, že aj po vašich srdciach tak rezonovalo to, tie slová tej piesne a aj tie melódie. Áno, Ježíš, chcem byť tvoj. A to je vlastne ten dôvod, prečo sme chceli aj dnes večer mať toto spoločenstvo, aby sme sa s ním mohli stretnúť osobne, aby sme ho mohli osobne spoznať Pána Ježiša Krista a aby sme mu mohli svoj život dať, aby sme mohli byť večne jeho. Lebo tento svet ide, má svoj smer, má svoju intenzitu, k svojej rýchlosti, kam sa to všetko berie, ale musím vám povedať, že tento svet sa uberá do zahynutia.
Ale ten, kto verí v Pána Ježiša Krista a kto ho príjme do svojho srdca, do svojho života, ako svojho osobného